Vážené dámy a páni, Európsky týždeň mobility je priestor na to, aby sme zvýšili povedomie verejnosti o verejnej doprave, cyklistickej a pešej doprave a o tom, prečo by mala mať prednosť pred automobilovou dopravou. To znamená, je to priestor na to, aby samosprávy ukázali, aký majú vzťah k tým druhom dopravy, ktoré znamenajú moderný trend v mestskej doprave. To je týždeň mobility, do ktorého sa v celej Európe zapája viac ako 1000 miest. Zo Slovenska je to Bratislava, plus Banská Bystrica, Nitra, Žarnovica a Moldava nad Bodvou. To znamená, aj my máme zapojenie ako Slovensko a máme pripravených veľké množstvo podujatí, za ktoré chcem poďakovať už na tomto mieste partnerom, ktorí spolu s nami pripravili podujatia, ktoré máte v tom malom kalendáriku v tej pozvánke. A my sme vám pripravili ešte prehľad ďalších aktivít, aby ste videli, čo všetko sa v priebehu týždňa mobility bude odohrávať. Otázka je, prečo to vlastne robíme. Prečo sa mesto Bratislava zapája do Európskeho týždňa mobility? Pretože keby sme neurobili nič, tak v priebehu niekoľkých rokov nás zahltia zápchy, smog a znečistené životné prostredie. Čiže my chceme ukázať, že tá cesta a filozofia, ktorou chceme rozvíjať dopravu v meste, sa po silnej podpore automobilovej dopravy otočila smerom k verejnej doprave, cyklistickej a pešej doprave. Ten signál sme vyslali už minulý rok, keď sme sa zapojili do Európskeho týždňa mobility. A to podujatie naberá na svojich rozmeroch, pretože sa pripájajú ďalší a ďalší partneri, ktorí sa spolu s nami snažia ukázať, že existujú alternatívne druhy dopravy a že existujú zdravé spôsoby pohybu po meste, ktoré podporujú zdravý spôsob života. Aj to mesto robia zdravším, pretože z neho odstraňujú zápchy a rozširujú verejný priestor. Čo je dôležité z hľadiska dopravy pre mesto, ja len veľmi stručne poviem viaceré veci, ktoré vy poznáte a potom prejdem na podujatie Európskeho týždňa mobility, ktoré považujem za kľúčové a dôležité. V rámci podpory verejnej dopravy, cyklistických trás a pešieho pohybu pripravujeme rekonštrukciu starého mosta a električkovú trať do Petržalky. Ten projekt sledujete, takže viete, v akom sa nachádzame štádiu. Pripravujeme novú parkovaciu politiku, aby sme urobili pravidlá z hľadiska toho, kde autá môžu byť a kde nemôžu a urobili poriadok v tejto oblasti. Realizujeme postupne cyklistické projekty rozširovania cyklistických trás, o tom tu určite bude reč. Otvorili sme nový úsek trolejbusovej trate v rámci európskych projektov, európskych fondov a pripravujeme ďalší úsek na realizáciu. Pripravujeme na zriadenie ďalšie autobusové pruhy, ktoré by znamenali preferenciu autobusovej dopravy, kde uvažujeme aj o tom projekte 3+. Viete, čo je 3+? Traja sedia v aute a môžu ísť v zrýchlenom autobusovom pruhu. Zatiaľ sme od toho veľmi ďaleko, pretože nám priemerne sedí v aute jeden človek, alebo 1,2 cestujúceho, čiže od 3 cestujúcich sme ešte veľmi ďaleko, ale možno toto bude tá podpora. A chceli by sme zlepšiť kvalitu cestovania v prostriedkoch MHD aj tým, že predkladáme poslancom na septembrové zastupiteľstvo návrh na náhradné projekty, ktoré znamenajú nákup električiek a trolejbusov do mestskej hromadnej dopravy, tiež za európske fondy. To by mohlo byť povzbudenie pre tých, ktorí rozmýšľajú, či presadnú z auta a zmenia svoje návyky, čo samozrejme je vec, ktorá sa nedá dosiahnuť ani za týždeň, ani za mesiac, ale tá systematická ponuka a osveta môže tomu pomôcť. Aké budú tie najzaujímavejšie podujatia v rámci Európskeho týždňa mobility? Na prvom mieste chcem spomenúť cestovanie v MHD zadarmo pre majiteľov vodičského preukazu. Čiže ten, kto sa preukáže vodičským preukazom, môže si vyskúšať, akú kvalitu má mestská hromadná doprava v našom meste, a to celý týždeň od otvorenia 15. až do 23. To znamená, je to taká pozvánka. Skúste to. Skúste, ako sa cestuje MHD. Máte to tento týždeň zadarmo. Budeme otvárať 2, respektíve možno 3 nové cyklotrasy. Je to cyklotrasa, o ktorej tu ešte bude bližšia reč. To je cyklotrasa, ktorú realizovala nadácia Poštovej banky. Ja nechám priestor pre pána Baráta, aby priblížil tento projekt. Ďalej je to realizácia cyklotrasy na Špitalskej ulici a potom Devinská cesta, dočasné opatrenia, ktoré súvisia s otvorením cyklomostu, pretože chceme, aby sa cyklisti bezpečne dostali do mesta a
zatiaľ ich nevieme riešiť ani v okolí Sihote, ani prechodom okolo Kameňolomu, čiže volíme cyklopiktogramy, ktoré budú umiestnené na Devínskej ceste. Viete, že bude otvorenie cyklomostu do Schlosshofu, ktoré bude v sobotu 22. Tiež to veľmi dobre zapadá do projektu Európskeho týždňa mobility. Čo chceme ďalej otestovať, to bude veľmi zaujímavý test, je rozšírenie autobusového pruhu, autobusových pruhov vyhradených od mosta SNP až po Štefánikovú, teda po Slovenskú akadémiu vied. To znamená, tam, kde sú dnes 4 pruhy a kde sa nám autobusy motajú pomedzi autá, by sme chceli, aby pravý pruh bol vyhradený počas týždňa mobility pre autobusovú dopravu, čo by mohlo zrýchliť, lebo viete, že na moste SNP autobus prejde, potom tam je vyhradený pruh, čiže chceli by sme ho potiahnuť až na hlavnú stanicu, teda po hlavnú stanicu, ale teda to je to križovatka pri Slovenskej akadémii vied, pri matematickom ústave, čiže toto budeme vlastne testovať, aké budú reakcie vodičov, ako sa nám zrýchli doprava verejná, čiže to je tá podpora, o ktorej som hovoril, že uvažujeme o rozširovaní autobusových pruhov. V rámci tohto týždňa mobility bude spustená nabíjacia stanica pre elektromobily. To je takisto ukážka ďalšej ponuky alternatívnej dopravy, čiže konkrétny krok, kde sa bude dať nabiť elektromobil. Samozrejme, tu budú diskusné fóra, ktoré sa veľmi osvedčili v minulom roku a v minulých rokoch na najrôznejšie témy, máte ich avizované v programe. O edukačných programoch pre najmenších v rámci dopravného ihriska bude hovoriť pani náčelníčka, pretože to je jedna z aktivít, ktorú bude realizovať naša mestská polícia. A bude množstvo sprievodných podujatí, o ktorých tiež budete počuť z vystúpenia ďalších diskutujúcich. Čiže naozaj je to bohatá séria podujatí, ktorá má ukázať, že európska filozofia dopravy zavítala aj do Bratislavy a že my ju myslíme vážne a preto sme tie jednotlivé podujatia pripravili. Chcem oceniť na záver, že do tohto podujatia sa nezapojilo len mesto Bratislava a jeho samospráva, ale veľmi aktívne sa zapojila Úrad vlády Slovenskej republiky, Ministerstvo životného prostredia, Bratislavský samosprávny kraj, ale aj viaceré mestské časti, mám na mysli konkrétne Staré mesto, Nové mesto, mestskú časť Rača, a množstvo ďalších organizácií, dobrovoľníkov. Jednoducho je to veľké podujatie, kde každý, kto chce prispieť, má priestor na to, aby svojou myšlienkou, svojim podujatím vstúpil do Európskeho týždňa mobility, pretože to má byť naozaj séria, ktorá ukáže, že tá filozofia sa dá rozmeniť na celkom konkrétne kroky. Toľko z mojej strany na úvod.